Vlastne ten horúci vzduch, ten prúd horúceho vzduchu zdvihol ten ľahký papier z čelého recušky. Aj takouto zábavnou a hravou formou prezentovali študenti 6. februára svoje schopnosti jazda zo všetkých predmetov. Hlavne deviatáci z celého okolia tak mohli nahliadnúť do útrob školy a presvedčiť sa o možnostiach, ktoré ponúka. Naša škola sa snaží a myslím si, že vo výsledkoch to je aj vidno, že máme výsledky aj v vedomostných súťažiach, čiže tá vzdelanostná úroveň je na úrovni, aká by mala byť na gymnáziu. A zároveň ponúkame aj ten duchovný rozmer, čiže istý bonus. Neobyčajné pokusy, tvorivé písanie, matematické súboje či historické predstavenie o Alžbete Bátoriovej. Aj to spestrilo deň prítomným a možno pomôže aj pri rozhodovaní, kam na strednú školu. Chcel som sa presvedčiť, že či to je fakt ako tak, ako to hovoria, že je tu taká rodinná atmosféra, že sa to neučí a neučí, ale že sú tu aj rôzne zábavné aktivity. No a tieto všetky očakávania sa mi splnili. Boli sme v matematickej učebni aj slovenčinárskej a páčilo sa nám tam veľmi. Mi sa najviac páčila chemické laboratórium a fyzika a tiež aj matematika je zaujímavá. Týmto zaujímavým dňom tak cirkevné gymnázium svojim budúcim žiakom ukázalo, že pri vzdelávaní nejde len o získavanie vedomostí, ale aj o ich prospešné využitie a uvedenie do života. Ja osobne si myslím, keďže táto škola je mladá, má pomerne málo rokov, tak má veľkú perspektívu a myslím, že veľkým plusom tejto školy je prístup samotných učiteľov. Skvelo sa tu učí, takže určite by som to každému odporúčal.